Ahojte, vitajte u nás na workshope. Predstavíme vám, čo robí naše tréningové oddelenie. Tréningové oddelenie nie je len o školeniach. Sme údržba, operatíva, IT podpora, záchranný tím, všetko v jednom. A hoci sa to takmer nikdy nepovie nahlas, väčšina úloh, ktoré nemá kto spraviť, končí práve u nás. Verte mi, u nás sa nuda nekoná, každý deň je úplne iný. A teraz vám predstavíme nášho manažéra. Toto je Marek. Miluje Excel a deň si nevie predstaviť bez kávy a rannej kaše. V zime chodí otužovať do jazera. Potrebuje na posilnenie nervov. Keď nás niečo učí, jeho rýchlosť sa nedá sledovať. Ani sa nestihneme popozerať okolo. A školenie je zrazu na konci. A keď niečo potrebuje, nie o chvíľu, ale hneď teraz, ideálne už pred 5 minútami. Marek s radosťou prijíma úlohy od iných oddelení. Zdá sa nám, že ho za to podplácajú, inak by to nerobil. A potom ich s rovnakou radosťou posúva nám. Veď kto iný by to zvládol lepšie ako my? Inak, keď od neho nič nepríde, vieme, že niečo nie je v poriadku. Teraz si povieme niečo o Klaudii, našej vedúcej zmeny pre operatívu. Jej energia je neskutočná, rozhodne nie je tichá, a to je dobre, je naša hnacia sila. Bez Klaudie by sme mali viac pohody, ale oveľa menej hotovej práce. Poďme na Zuzku. Ona má na starosti talent management. Z nej vyžaruje kľud, pokoj a harmónia. Až do chvíle, keď niečo nejde podľa plánu. Potom sa jej kľud zmení na vnútornú búrku. A my jej veľakrát pripomíname. Kľud, Zuzka, je to dynamická firma. Aj keď sa jej stále nepáči, keď niečo nejde podľa plánu, pomaličky si zvyká, že to proste niekedy musí byť inak. Takto možno do plánov musíme dať aj trochu neplánovaného chaosu. A tu sme my, tréneri. Sme tí, ktorí sa snažia udržať všetko v kľude a pokope. Ale keď niečo nejde podľa plánu, zvládneme to, pretože sme sa naučili improvizovať. Vždy máme pripravený plán B, C, D a možno aj E, a keď nie, tak to proste vyriešime za pochodu. Čo je našou úlohou? Všetko. Vedieť všetko. Keď niekto za nami dôjde, my musím na všetko dať správnu odpoveď. Máme byť príkladom pre každého, vždy a všade. Len tak pošepkám. Keby to tak bolo, že všetko vieme, asi by sme nerobili tu, kde robíme teraz. Lebo by sme sedeli niekde na Bahamách pod palmou s kokosom v ruke a rozmýšľali by sme len nad tým, či je lepšie otočiť sa na ľavý alebo pravý bok, aby nás opálilo rovnomerne. A tu sú naši mentori. Skúsení, trpezliví, neotrasiteľní. Sú to tí, ktorí zaučajú nováčikov, vysvetľujú im všetko od základov, niekedy aj 5 krát po sebe, ale vždy s úsmevom, aspoň navonok. Mentori nerobia len školenia. Chodia po oddeleniach, kontrolujú, naháňajú ľudí a vykonávajú Performers Quality School, uzerňujú a zároveň aj motivujú. Jeden deň mentor, druhý deň učiteľ, potom detektív a dosť často aj psychológ. A niekedy všetko naraz. Sme tu pre firmu, ale hlavne pre ľudí. Lebo v konečnom dôsledku toto všetko robíme kvôli vám. Ďakujeme za vašu pozornosť, prajeme vám veľa úspechov a nám všetkým menej práce.